Mr. Prime Minister, your last visit to China was about 17 years ago in 2007. So compared with your previous impression, what are some of the changes and developments that you observed this time stand out the most to you? Ja sa vrátim ešte ďalej. Ja som prvýkrát navštívil Čínu, ak sa nemýlim, v roku 1999 alebo v roku 2000. Bol som vtedy radový člen delegácie predsedu Slovenského parlamentu a navštívil som viaceré časti Číny. Keď som videl Čínu v roku 1999 a potom v roku 2007, tak to bol šok pre mňa, keď som videl ten obrovský vývoj. A keď vidím rok 2007 a rok 2024, ten šok je ešte väčší. Budem hovoriť iba o Slovensku. Odporúčam každému, kto trpí činofóbiou, aby využil možnosť, že už teraz nebudú víza na 15-dňové návštevy Číny. Aby sadol na lietadlo a letel do Číny a zistil, čo sa v tejto krajine deje. Ja nemôžem nič iné, len zablahoželať Číne k pokroku, ktorý dosiahla a najmä k tomu, akú globálnu hru, akú globálnu pozíciu, pokiaľ ide o mier a stabilitu, Čína zastáva. Takže blahoželám. As you just said, China has announced the citizens of Slovakia will be granted visa-free entry for up to 15 days. How do you understand the significance of this decision? Veľmi oceňujem rozhodnutie čínskeho vedenia, že sa zrušili vízové povinnosti voči občanom Slovenska, pokiaľ ide o návštevu Číny do 15 dní. To bude veľmi podporovať návštevu mladých ľudí, podnikateľov, pretože viete, ak nemáte povinnosť ísť získavať víza, no tak sadnete na lietadlo a idete do Číny. Dokonca uvažujeme o priamom prepojení Slovensko-Peking. Bol som na Hainane, tam treba rokovať o týchto možnostiach. Preto veľtrh, to je taká malá bodka všetkých tých iniciatívach, ktoré tu máme. A ja vidím, že čínske vedenie má obrovský záujem o dobré vzťahy so Slovenskom, priateľské vzťahy a my to chceme maximálne využiť, pretože opakujem ešte raz, ja som priateľ Číny a budem priateľ Číny.